Poďte, ukážem vám moje hospodárství. Či vás zavedem k mojemu včelárskému kráľovstvu. Toto je môj včelín, ktorý som postavil v 1937 roku. To je už 61 a 60 rokov to už je. To včelári, 61, nepretržíte. Moja vlastná robota toto. A toto, jak vidíte, tak toto je už 60 rokov. Poďte sa pozrieť. Septembra som vkladal léky. Z jary, keď sa pucuje dno, keď sa dno pucuje, tento nie na to. To sa dá, tady sa to pichne. Tak ďalej, ale to už by včely vytahajú. Všetko mladé dielo ze zásobu, to je zabičkované zásoby. Zimná zásoba toto. Zavičkovaná všetko. Po 8 kg cukru, 8. Dostáva každý. Za kukru, toto je môj byt, tady je moja spálňa. Toto je môj rodný dom, tady bývam už 95 rokov. Roky a spomínky, to sú všetko. A roky umínajú. A tady, toto je môj začiatek od mladu, začiatek mladý. Keď som měl 14 rokov, už som išiel slúžiť. Slúžiť do Rakús, toto je z Rakús Podobenka. V 1916 roku toto je. Peter Barf. Vulkaštorf, to je tady všetko, jeho adresa toho maléra. Do Rakús na zábavy sme chodili. Aj do Kripolca sme chodili, ale aj do Rakús, do Kruty.
do Kruty, tam sme chodívali ke Kvasnérovi, do Šejku, tam sme tancovali s jenkyňama. A jenkyni si chválili, že Němci tak neumia tancovať, jak Slováci. Tak oni, jenkyne išli s nama rádi tancovať. Radšej išli s nama tancovať, jak Němci, lebo Němci nevedia tak tancovať, jak my sme vedeli. Sem tam sa pobili, väčšinu sa pobili, aj skrz tie flajírky, aj sa pobili, nejaká bitka sa každú chvíľu strhla, no ale však to nerobilo nic. Sem hrával, netancoval sem už pár rokov. Ušikutov, Šelice, Šenku. Aj na svadbách, po svadbách sme hrávali. Pesničku sme hrávali, to Vajčíkové tempo to bylo, to Vajčík. O mladém horníkovi, to je Vajčíkové tempo. Ten sme aj často hrávali. Mladý horník do práce kráča, po boku dívka, co má rád. Ona ho chce doprováďať, rúžičku mu dáva za kabát. Však keď ja som sa ženil, tak to bolo, ja som sa ženil v 620. roku, 1926. No a tedy byli všelico, tak som musel ísť pro ňu. Nechceli mi ju dať, zavreli, alebo tam dovezli nejakú hanajdu, dovezli hanáčku, hubu zakrýtú. No ja som musel hádať, teda to je ona je tá moja neviesta. A to boli také veselo to bylo. Už je moc hodín a ja si musím ísť do obchodu nakúpiť chleba, kúpiť a mlieka k zajtrešku. Si musím, už je moc hodín. No, idem si prišlo ten chleb.